Tak ja vás zdravím. Máme tu pred sebou krásny magnetofónček Tesla B115, ktorý by som chcel v najbližších dňoch zrepasovať. No a uvidíme, či sa nám to podarí. Tento magnetofón v podstate ide len zapnúť. Nejaké divné zvuky sa nám ozývajú z reprákov. To bude asi kondenzátormi. Pohyb pásky nám nefunguje, ako vidíte. Pretáčanie funguje. Máme tu ovládacie prvky, zapnutie, vypnutie, prepínanie rýchlosti 9:19, pauza, nahrávanie, posúv pásky, pretáčanie pásky doľava doprava, básy, výšky, hlasitosť, obidva kanály, nahrávacia úroveň a potom tu máme vstupy fóno, rádio, mikrofón ľavý, mikrofón pravý, prepínanie chodu pásky stereo 3, 2, 1, 4, monitoring, páska alebo zdroj signálu a máme tu, toto bude asi diaľkové ovládanie, neviem, či to funguje, monitor a slúchadlá. Tento magnetofón by som chcel v najbližšej dobe sa na neho pozrieť, rozoberieme si ho, pozrieme, čo v ňom je, prečo nám to ten posúv pásky nefunguje. No uvidíme, no. Držte palce.